Vítajte, milí diváci. V predošlých videách som vám spomínal, že budúcnosť je v robotike vzhľadom na vesmír. To znamená, že ak človek jednoducho nebude môcť zvládať vesmír z dôvodu nejakých nečakaných chemických látok, tak budú ho musieť nahradiť roboty. V robotoch je množstvo súčiastok a robotika ako taká je spojenie elektrotechniky a strojárenstva. Elektrotechnika zabezpečuje napájanie, zabezpečuje riadenie jednotlivých častí a takisto je prejavom inteligencie. To znamená, že elektrotechnika zabezpečuje tú inteligenciu robota, čo všetko cez tie čipy, procesory a podobne robot dokáže samostatne vykonávať. Strojárenstvo je tiež veľmi dôležitou oblasťou, pretože strojárenstvo zabezpečuje pohyb jednotlivých častí, to znamená, že prevody, jemná mechanika, mechanizmy a všetko, čo s tým súvisí. To znamená, že robot je spojením elektrotechniky a strojárenstva. Ďakujem vám za pozornosť.